Jméno je Robin Gaming a vítám vás pri ďalšom videu z Geometry Dash. Light presnejšie. No a teraz je tu reklama, tak ja to idem zrušiť, čiže strich za chvíľku. Strich. Takže som tu a môžeme pokračovať. Takže ja som získať ten tretí coin. Ešte ste mi stále nenapísali do komentárov, že jak chcete, aby som to volal. Coiny alebo peniaze. Napíšte mi. Takže. Jak som sľuboval, toto video točím hneď po tom, čo som vydal. Takže dobre. No, toto video hneď točím po tom, čo som tamto vydal, takže ideme na to. A teraz získam všetky 3 diamanty. Teda asi ten tretí, iba neviem. Doriče! Reklama zasraná! Reklama hnusná. Tak som späť. Tak som späť a ideme na to. Takže, jak som povedal, budem sa snažiť získať ten tretí coin, alebo peniaz. Napíšte do komentárov, že jak to chcete volať. Či coin, či peniaz, ale asi coin, lebo to je také pekné meno. To je peniaz. Takže ideme získať ten tretí coin, teda aspoň sa pokúsim ho získať, lebo to je dosť náročné ho získať, ale párkrát sa mi podarilo, že som ho získal, ale dosť mám lagy, neviem prečo. Takže počujete v pozadí takú hudbičku. V pozadí počujete takú hudbičku, takže by to sa mi dobre vybolo. Ináč mám nový skin, viete ja tam? Som si ešte v tom videu minulom urobil. Takže, čo to sakra je? Lagy hnusné. Nemám ich rád. Tak, už to bude lepšie. No. Trošku som nehovoril, sorry, som sa sústredil ako vždy. Neviem, chcete na budúce video z Geometry Dash alebo z Angry Birds? Ja natočím video z Angry Birds možno, alebo si stiahnem ešte takú dobrú hru a budem natáčať video z nej. Alebo si stiahnem inú hru a budem natáčať video z nej. Čo by na tom? Hej, žen. Video z inej hry. Tak, už tam pomaličky ideme. Čo to? Ja to urobím tomto. Je dobré, že by na budúci onen part bude video z tohto, lenže budem sa snažiť získať ten tretí coin, dobre? Takže ideme radšej na practice mod a kriticky. Na budúce získame ten tretí coin, dobre? Lebo tu mám také lagy, že to nie je normálne. Sakra. No, to si môžete zrušiť. Týmto zrušičom na tie kryštály, či diamanty, či toto, ja neviem. Zelený diamant neexistuje, takže asi kryštál. No. Ja by som vám chcel ukázať ten tretí coin, že? Lebo veľa ľudí nevie, že v prvom leveli je ten tretí coin. No, že tam je skrytý ten tretí coin. Veľa ľudí to nevie. Dosť veľa ľudí. Ja som na to prišiel dávnejšie, veľmi dávnejšie. Takže takto. No. Teraz sa za chvíľku k tomu blížime, tak vám ukážem, jak získať ten tretí coin. Ideme tu a skočíme tak tesne predtým a je to, vidíte? Hop. Ale no, hnusná reklama. Počkáme trošku. No. Nechcem, dobre. Dobre, žijem. Dobre, hop, ne, počkaj. Takto, ide tu a hop. A máte ho, ale asi musíte dávať pozor. Takže skočíme tu tak, presne
Jo, máte ho, vidíte, máte ho. Teraz už to iba končíte. No toto bude taký kratšie videjko, takže to je náhrada za to proste. No, dobre. Bude končiť. Hop. Polar bear. Okay. Fresh panda. Končil, takže ľudí sa s vami Robin, nezabudnite zanechať like, tí čo ste to nový odber, kľudne zdieľať videjko a ľudí sa s vami Robin a čus!